Pristupujeme k bodu číslo 4. Návrh všeobecného záväzného nariadenia mestskej časti Bratislava Dubravka o pravidlách času predaja v obchode, času prevádzky, služieb a času pre stavebnú činnosť. Vážení poslanci, máte pred sebou materiál, ktorý vznikol na základe protestu prokurátora, ktorý bol napadnuté ustanovenie VZN-ka z roku 2008. Keďže VZN-ko by bolo ťažké iba doplňať, tak sme sa rozhodli ako mestská časť, že robíme nové VZN-ko, ktoré prešlo komisiami a stojí teraz pred vami. Čiže nech sa páči, úvodné slovo má sebo, kto má viac otázok, samozrejme, je tu pani Procházková, spracovateľka, vám odpoviem na otázky, alebo samozrejme my s pánom prednostom. Ešte predtým je tu pár takých naozaj zmien, ktoré vás budú zaujímať, tak si to môžete pozrieť na svoju stavebnú činnosť. Len tak spomeniem paragraf 5, pravidlá stav času pre stavebnú činnosť. Vidíte, že v nedeľu bude zakázané stavať a používať nástroje. Máte paragraf 5, môžete si pozrieť. Na území mestskej časti zakazuje akákoľvek stavebná činnosť vo vnútornom prostredí, budov v sobotu a v dňoch pracovného pokoja a podobne. Čiže naozaj poprosím občanov, nech si potom prečítajú toto VZN-ko, aby boli informovaní na stránke, kde to je otváracie hodiny. A ako jedna z mestských častí príjmame otváracie hodiny, kde chceme trocha znížiť škodlivé pôsobenie herní s tým, že herne opäť obmedzujeme otváracie hodiny do 22.00, čo v našej právomoci viac zatiaľ urobiť nemôžeme. Nech sa páči, otváram diskusiu. Pán Mikuláš, poslanec sa hlási. Môžem, ja som tam aj podľa materiálu mal nejaké pripomienky k tomu, práve ohľadom tej stavebnej činnosti. Podľa môjho názoru, a teda aj podľa ustanovenia paragrafu 6 odsek 3 zákona o obecnom zriadení, konkrétne písmenko N, obec pri výkone samosprávy najmä zabezpečuje verejný poriadok v obci, nariadením môže ustanoviť činnosti, ktorých vykonávanie je zakázané alebo obmedzené na určitý čas alebo na určitom mieste. VZN-ko je formulované ale formou povolenia. A nehovorím, že nezahlasujem za takéto VZN-ko, ale môže to byť práve, malo by to byť podľa môjho názoru opačne naformulované, kedy je zakázaná takáto činnosť. A už som na to upozorňoval aj na komisii, len to nebolo zapracované. Poprosím, že prečo nebolo zapracované, vyjadriť sa k tomu? Pani Procházková, právne oddelenie, či sa môže k tomu vyjadriť? Nech sa páči. Za ten paragraf 5, pravidla času pre stavebnú činnosť a podľa svojho najlepšieho svedomia som zapracovala tie pripomienky pána poslanca, ako som ich zapracovala, takže pochopila som to tak. Tak poprosím ešte právne oddelenie, či sa môže vyjadriť pán Kašubovec. Aj som to konzultovala s právnym oddelením. Dobre, ďakujem za slovo. Myslím, že jedno, či je to vymedzené buď pozitívne alebo negatívne v tomto všeobecne záväznom nariadení. Takéto VZN-ko má aj Karlova Ves. Toto kontrolovala aj prokuratúra a nemala voči tomu výhrady. Ďakujem pekne. Ďalej sa hlási pán poslanec Káčer. Ďakujem za slovo. Ja sa vyjadrím len všeobecne k tým herňam, nakoľko sme ľuďmi ako poslanci, myslím, že viacerí sme sa vyjadrovali v rôznych diskusiách, aj osobne sme komunikovali s obyvateľmi Dubravky o herňach a teda aj v programe sme mali, že jednoducho obmedzíme túto činnosť na území Dubravky, nakoľko si myslíme, že ten príjem z daní pre mesto, čo nie je malý, hovoríme o 4,5 milióna eur, ale viem, že sú nejaké analýzy v Amerike, kde preto práve bolo Las Vegas vytvorené, lebo tie príjmy so sebou prinášajú 7-násobne vyššie výdavky na zdravotníctvo, kriminalitu, čistotu a je tam proste veľa faktorov. Tak aby sme v podstate vysvetlili ľuďom, pretože otázka bola kvázi, že ako úplne túto činnosť na území mestskej časti obmedziť, no nevieme ho obmedziť, pretože z pohľadu zákona je z obcov myslené mesto Bratislava.
Takže ten postup, že 30%, že skvázi urobiť malé referendum, kde keď podpíše petíciu 30% obyvateľov danej obce, môže zakázať niektorú z podnikateľských činností, ktorú vyhodnotí ako škodlivú, sa viaže na Bratislavu. Čiže to znamená, že tento postup k úplnému obmedzeniu činností hracích, výherných, automatov a herní musí byť naozaj koordinovaný s mestom a so všetkými mestskými časťami, lebo aj keby 100% obyvateľov Dubravky podpísal túto petíciu, tak to nebude stačiť. Čiže prvým našim krokom a našim kvázi, alebo aj môjim predvolebným sľubom bolo obmedziť túto činnosť a to sú zrovna otváracie hodiny, kedy aj zo správ mestskej polície vyplýva, že naozaj tá kriminalita v týchto oblastiach, aj keď ono to nikdy není presne dokázané, že to bolo v herni, lebo však tí podnikatelia sú šikovní a vedia si to nejak, si myslím, že obrániť alebo posunúť tú činnosť tri kroky od herni a už to není v herni, je páchaná hlavne po 10. hodine alebo v nočných hodinách a preto chceme týmto všeobecným záväzným nariadením obmedziť otváraciu dobu herni od 10. do 22. Ja si myslím, že to značne ovplyvní rozhodnutia podnikateľov, ktorí podnikajú v tomto type, čiže s herňami a podobne, že nebudú mať záujem vstúpiť so svojím podnikaním do našej mestskej časti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Verím, že obyvateľia budú s nami spokojní a ocenia túto našu snahu. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky do diskusie. Pán poslanec Ilí sa hlási. Ja by som sa ešte chcel spýtať, síce sme to preberali tomu paragrafu číslo 5, pravidlá času pre stavebnú činnosť, pretože čo sa týka vo vnútornom prostredí budov, tak tam máme vlastne len cez pracovný týždeň, sobota, nedeľa sa nemôže nič robiť, hej, pretože kopec ľudí chce si prerábať nejaké svoje byty a nejaké úpravy, ako je to aj toto zakázané, že vlastne... Treba si dobre prečítať tento VZN-ko. Áno, akým myslím, vás poslanci, áno, je to zakázané, keď samozrejme vyjadrovať sa tomu, je to zakázané, bude to najlepšie, keď to bude zakázané, ale určite každý si vie nájsť nejakú možno, že niečo, že také samozrejme malé diery, že si niekto tam natlčie klinček, nejaký uteráčik to môže, alebo niečo, ale neaby tam boli boracie práce, aby naozaj ten víkend bol oddychový, o to nám išlo v tomto. Čiže takto stručne povedané. Samozrejme, si potrebovať vyvrtať nejakú dierku na niečo, tak to samozrejme môže, hej. To ten stavebný zákon povoluje. Ďakujem. Ďalšie otázky? Nikto. Ďakujem. Čiže poprosím návrh komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie mestskej časti Bratislava Dubravka o pravidlách času predaja v obchode, času prevádzky služieb a času pre stavebnú činnosť s účinnosťou, a tu nám organizačné oddelenie pán Kráľovič poradil zmeniť na 1. jún, pretože to musí 15 dní vysieť na nástenke, aby sme sa zmestili do termínu. Návrh visí už, ale 15 dní, hej? Návrh vysiel, pokiaľ myslíte na tú účinnosť, ktorá je v paragrafe 9, tak tá sa posunie. Dobre. Čiže posunie sa na datum 1. júna, hej? 1. 6. Ďakujem. Čiže bude datum od 1. 6. platiť. Ďakujem pekne. 20. maja. Hej. Ďakujem. Čiže poprosím ma hlasovať za návrh takého uznesenia s menou od 1. 6. 2015. Kto je za takýto návrh uznesenia? Za. Nikto sa zdržal? Nikto proti? Nikto, keďže 3/5 potrebné, 3/5 poslancov súhlasilo, čiže návrh je schválený.